When the night has come and the land is dark and the moon is the only light we'll see. No one will be afraid. Oh, oh, oh. Takže vlasy mi narastli, ofinu mám. Takže čelenku viete nosiť aj keď máte copánek hore, takže veľmi pekne sa to prispôsobí. A viete to nosiť aj keď máte kožu ako nákrčník. Ahojte, takže ešte raz krásny pondelok vám želám. Takže idem ešte rýchlo natočiť, čo ostalo, aké pletené čiapky, čelenky, rukavice, sekunda. A máme tu posledné párky, ktoré fakt sedia veľmi dobre, sú vo vysokej kvalite. Vytvarované, nie sú tie také mechové, ja mám na sebe veľkosť M. Kožušinka je tu snow topka, maxi prevedenie a fakt sedí veľmi dobre. A ešte je posledný model tiež ten istý, ale S-ko a tam je kožušinka Arctic snow topka. Idem vám to tak ukázať, takže tu je jedna M-ková a S-ková. Je fakt vzácny Arctic Meval, ktorý je urobený v snow topke a vnútro má hnedé. Fakt je to, že pecka. Takže posledné dve čapice pletené s bielým mívalom. Fakt sedia veľmi pekne na hlave. Elastické, nie sú ako ja stále vravím sopľové, ale tak pekne oboknú hlavu. A vnútri sú zateplené, takže veľmi príjemné, veľmi pekne sedia na hlave. Potom tu máme posledné kožené rukavice s mívalom, bezpalcové. Posledné jedné čierne v dobrej cene a s mívalom. Ešte posledné míval čelenky, ktoré viete nosiť buď ako čelenku, je to naviazanie vzadu, viete si to previazať, k tomu buď rukavičky a ešte je model, sekunda, podobný čelenke, ale je to čapica, vzadu si to viete zregulovať, koža, fakt to tiež veľmi pekne sedí na hlave, ale dnes vám to nedám, lebo mám cop, ale to vám to s tom natiahnem, fakt to veľmi pekne sedí, to neviem to utiahnuť dole a idem ešte čelenku hodiť. Takže u nás už krásne sneží, zima začína, takže hneď odberuje tá M-kova, ktorú som točila a posledná tiež hneď odberuje S-kova. Veľkosti sedia normálne. Počkajte, obuvci neviem zazipsovať. Dobre. Zerám všade možne. Veľkosti sedia, mám teraz na sebe S-ko, vidíte, že mi sedí veľmi dobre, takže veľkostne to je typy topy. A Arctic Meval Snow Top. A maxi prevedenie. Kožušinka je opäť na klipy a bundička je fakt skvelá. Hrubšia, teplá. A ako hovorím, je to párka, ale nie je to párka ako mechová párka, ale párka, ktorá je veľmi, veľmi štýlová. Takže pre náročné zákazničky tu máme vesty, čierne, klasika, vrecká, sedia fakt veľmi dobre, zateplené vrecká a maxi prevedenie kožušinové v kombinácii. Viete si tu zvoliť na túto vestu buď klasický míval, veľmi pekne tu sedí, alebo snow topku a toto je fakt, že maxi prevedenie. A vidíte, veľmi pekne sedí táto vestička. A kožušinka je ako stále na klipy. A máme tu model, ktorý je najviac žiadaný, či v pieskovej alebo v čiernej farbe. Veľmi pekne sedí, je to dĺžka 105, pri mojej výške 1,65 m, je mi to až pod kolena. Teplé, fajné, ja som tu ešte zvolila aj opasok. A na bundičke je nový míval. Arctic Snow Top, hnedý spodok. Fakt veľmi pekne to tu sedí. Pasok odhodím. Takže veľmi sa tie bundičky ja obľúbujem. Mám ju aj v čiernej, aj v hnedej a sedí veľmi dobre. Tým, že pri mojej výške je mi to fakt dlhšie, keď si nasadám do auta, si to viete rozipsovať, nasadnete, aby ste mohli lepšie chodiť a je vám nie je veľmi, ale veľmi teplo.
Ešte som objavila poslednú M-kovú menšiu čiernu bundu krátku lesklo a ešte je tuším L-ko, XL-ko, XXL-ko, ktorá sedí veľmi pekne. Zvolili sme tú kožušinku Snow topku, ktorá sa tu veľmi hodí. veľmi. Takže veľmi krásne sedí tá kožušinka. Na bundičke ešte tu hodím opaseček, kapsičku. Takže tak sa mi to ešte páči. Kapsička. A ide sa. Takže táto je i hneď odberu M-ko. A vieme vám urobiť L-ko, XL-ko, XXL-ko. Kožušinku si môžete tiež vybrať na želanie. No. A idem ďalej. Pre náročné zákazničky tu máme i hneď odberu Maxi kožuch, ktorý je vnútri úplne že tepľučky, Maxi prevedenie Silver bička, zapínanie hore, dole, ešte tu vám vieme došiť zapínanie a S-ko je hneď odberu, takže je to fakt pre odvážne ženy, to je kapucňa. Fakt vyzerá to, že extrémne, keď si to dáte na hlavu a sedí to veľmi pekne. Nerozširuje, krása. Ale je to fakt pre náročnejšie ženy a je to už oveľa drahšie. Veľmi pekne sedí táto bundička. Matná, nie lesklá. Na ten istý model ako ten čierny, čo som natáčala, tak je aj medená hnedá. V krátkom prevedení, ako vidíte teraz, a sú potom ešte 85-ky dlhšie. Veľmi pekne sedia. Ja hovorím, tie bundičky sú veľmi teplé a neroztučňujú. No a tu je nový mýval. Snow top. A fakt má také, že úplne, že zlaté konce, fakt to vyzerá skvelé a vnútri je hustota. A fakt sedia tie bundičky skvelé. Keď si dohodíte na to sťahu